Takže vítam vás pri počúvaní ďalšieho podcastu. Zoznam sa, dnes prijal pozvanie Ema Drobná. Vítaj. Ahoj, ahojte. Emka, ja si to, uh, nie som istý, či si to ty budeš pamätať, ale my sme boli spolu v Superstar. My sme boli spolu v Brajslave na castingu, dokonca sme spolu išli do Prahy na castingu, dokonca sme mali spolu rozospev, v tom takom hangári, ak si spomínaš, tam predtým, ako nás pustili do, toho, do, to, do tých štúdí, tak tam bola taká hnusná, o 7 ráno sme sa tam stretávali všetci už. Aha. Nalačno sme tam fajčili, duchcili tie marsky, <laughs> bol to také, že menej príjemné. <laughs> A Počkaj. potom sme spolu dokonca ešte aj večer išli v Prahy do vagónu a tam sme ešte sa e, bratali a chlomtali a ešte som ťa pri všetkej počestnosti odprával na taxík. No len wow. som mal trošku dlhšie vlasy. Počkaj, no. my sme spolu cestovali do Prahy? Nie, v Prahe sme sa stretli. V a v Bratislave sme... sme boli na castingu spolu. To máš na mesto otázky, že ako sa máš. Počkaj, ja si niečo spomínam, že... Teraz... No to si nemôžeš spomínať, podľa mňa to je koľko rokov dozadu, však to je no, podľa mňa... No to je asi? No, nie viac. Počkaj, ja tvoje lebo to si mi Lehocky... také... ale to podľa mňa po priezvisku... Hmm. My sme spolu ešte už v Bratislave, dokonca si pamätám, ty si bola taká neistá, že, že či a my sme vôbec... boli akože najväčší feláci. No, no. Fakt? No, no. Takže my sme... Wow. No my sme tam chodili, akože sme chodili na tie fajč pauzy spolu a tak ďalej a ty si sa... Ty ale si ale si No, aha, a pred tými 7 rokmi možno? Možno. No každopádne bola si ty taká nesmela a furci opakovala, že ty do toho asi nejdeš. Áno, a ja som do toho ani skoro neišla, uh -huh. ale išla som tam, my sme sa dohodli v Bratislave, že sa uvidíme v Prahe. Áno. Uh -huh. A v Prahe si ty prišla s tým, že nechcela si prísť, ale nakoniec si si povedala, že ideš nás aspoň akože podporiť, že sme tam boli No taká ja som tam partia. tým pádom... Ak som to slúbila, lebo ja teraz... Ja si neviem. Ty si mal dlhé vlasy. Dlhého, nedlhé, ne? A my sme kráčali aj cez podchod a máme od ťa fotku. Tak to si teda ja nepamätám. No, ja si pamätám zase takýto detail, ale ja viem, že som slúbila niekomu a teraz ja neviem, či to bol ty, ale myslím si, že teda áno, že to tak vychádza, že v Bratislave, že tam pôjdem a ja som si medzi časom, už keď prvá mala prístav Praha povedala, že ja tam nejdem, ale uh -huh. spomenula som si, že som slúbila niekomu, že tam pôjdeme spolu, že to proste dáme spolu, takže je to možné, že pravdepodobne ty si dôvod, prečo som nakoniec išla do Prahy. Wow. No. Ježiš, končí podcast. Vieskajú, <laughs> padajú, lúpenie rúži. No pekné, takže vlastne slnce tam nie je úplne... No. Uh, že by som si to pamätal to vôbec, A ono ale... dokonca, Nepamätáš? Tak podľa Toto mňa... Si, ale viem, že, sme sa, viem, že som ťa tam akože vehementne presvedčil, že choď, že keď už si tu, keď už si prišla, ty si išla z Londýna kvôli uh -huh. tomu. Že určite choď dokonca ešte v Prahe si ma presvedčala, že ty nejdeš režim, že povedáme si rozospev, však si oblečená ako režisér chcel, tak normálne ideme už tam proste, keď sme <laughs> ty tu. si pamätáš úplne iné detaily, môžeme to celé prejsť krok po kroku a normálne si spomeniem na celý ten deň. Ale áno, je to tak, ja som dokonca aj v Prahe sa ne neišla prihlásiť, lebo tam bolo hmm. treba ísť akože na tú nejakú recepciu alebo čo a povedať meno a hmm. ja som tam ani neišla. Uh -huh. A vlastne išla som tam ako keby tá podpora, pretože uh -huh. môj level um, confidence bol vtedy akože dosť, dosť nízky. Čím to bolo? No, Však si spievalo už vtedy, dobre si no, pátam, ale že keď sme hrali, bolo... takže wow. Že to, ja som akože favorit si bola od prvého chvíle vtedy. Ďakujem, ale ono to bolo na tých predcastingoch, akože ja som tam dostala kapky. Uh -huh. No, ja som skoro ani... Najprv ma poslali hneď preč. A potom za pár sekúnd... Z steku... hotelovej izby ťa poslali preč? Áno, a ja som potom... Uh -huh. A kračala som už po chodbe, že som bola na ceste preč, že vlastne uh -huh. to bolo rýchle, že farbu hlasu môže sa tu nadávať. A uh, vypípame. Že Keď? farbu hlasu si ale ostatné zle nepostupuješ. Čau. Toto bolo, že takto je, že aha, že okej. Okay. Uh -huh. Tak som odchádzala a vlastne, ak som kráčala preč, tak prišiel ten druhý, to uh -huh. bol inak Boris Pršo, uh -huh. uh, v tej miestnosti a on, on mi povedal, Emi, že Ema, poď vráť sa, že mne si sa páčila, že ja uh -huh. si myslím, že by si mala ísť ďalej. Potom tam bol ešte taký ten ďalší. To bol taký ten najmenej príjemný, čo ľudia nevidia v celke, to by sme mohli povedať, že ako to asi vyzerá. Ja neviem, či môžeme. Prečo Aby sme sa nedostali do nejakých, tak možno to je nejaký secret. Telkonský. Dobre, tak vymyslíme si novú reality show, kde by som si to predstaval, že mohlo by sa tak casting že robiť. Ale nie je jasné, tak keby tam akože pre tú hlavnú porotu vlastne môže ísť úplne každý, lebo tam ide fakt že veľa, veľa ľudí, aspoň vtedy to tak bolo. No a potom bola tá ďalšia porota, taká už tam už bolo viacej ľudí. To si pamätám, že tam bolo tak 12 ľudí, dosť. ktorým nebolo vidno do tváre, lebo zozadu svietilo svetlo, a... to bolo také najmenej príjemné, ani okay. kamery tam neboli. A tam bol vlastne pepe že hlavný, čo dramaturg, režisér, Režise. on je vlastne, že producent, všetko, ano. no a to bola taká, taká tá... To bolo už také vážne, no, no. tam už všetky stránky skončili a tam si pamätám, že prišla som teda s tou mojou pesničkou, to bola tuším, že Ain't No Sunshine, uh -huh. a teda bola tu jediná z toho listu, ktorý som ktorú som poznala, ale začala som a povedali mi, že piesnička pesnička zlá, choď si niečo, tu máš papier, vyber si niečo uh -huh. iné, vráť sa tak som sa vrátila potom z Amy Winehouse, nevedela som slova, takže pokusom som <laughs> Ale vlastne aj tam tie výrazy boli také, že fú, že I don't know, akože postupila som, mm -hmm. ale neviem, či teda to naschval, tak oni sa tvária taký, že poker face, alebo chcú z tebe vyvolať trošku nejakú nervozitu väčšiu. Mm -hmm. Ale to sa, to sa teda podarilo, ak to bol cieľ a preto som bola taká, že, á, že neviem, asi teda nie. No mňa prekvapuje, že te tak grillovali, lebo ja som išiel hladko. Podľa mňa Hej. asi povedali, že a to bude tá rovno, tak možno ja berú, som to zobrala nejak ó, senzitívnejšie vtedy trošku. Že... Pamätáš si aj ten pohovor potom s tými psychologmi, čo si zoberú akože ešte pred hlavnou porotou? Mm -hmm. Toto si absolvovala vtedy? Niečo také som absolvovala, neviem, či to bolo s psychológmi, ale niečo také som absolvovala, ale to bolo veľmi krátke a, mm -hmm. a vlastne to bolo... Tam mi zase doplnili ten, ten confidence, to, mm -hmm. tú istotu. A... A potom som už bola taká fakt, že iste, takže preto to už to bolo lepšie kvôli tomu mm -hmm. toľku, ktorý sme mali, to bolo, ktorý bol krátky, ale mm -hmm. veľmi výživný vtedy. No a ešte teda, aby som sa vrátila k tomu, k tej recepcii, že vlastne som tam e, sa neprišla zahlásiť, iba som tam akože tak bola v tej miestnosti, kde boli všetci. Mm -hmm. A išla som na Vecko a tam ma stretla Deniska Krumlova, ktorá robila vlastne v produkcii. Jak som išla na Vecko, išla okolo mňa. A spoznala ma, zbadala ma a nejak ma dotiahla k tej recepcii, aby som sa zahlasila, že som tam. Takže na veľa, na veľa. Hej. hej. Viete, superstar vlastne, nechcel byť superstar a museli ho Bolo to Také veľa, veľmi veľa náhod, alebo veľmi veľa takých uh, situácií sa udialo, že keby sa jedna nestane, tak to celé asi ani nevide. Takže, sáda, vidíš, teraz som si na to akože tak spomenula. A ako to hodnotíš teraz spätne, že 7 rokov po účinkovaní bol tu, však bol tu Šarkán, Vravalo Zdenke predne, ako to mala po Superstar, bol tu Miro Jaroš. A v podstate obidva sa tak nejak zhodovali, že... Oni boli že... v prvej obidvaja. No, to prvej. bola tá úplne najväčšia Beatles to mania. To moja, že... No. Love it. Miro ma dokonca skúšal, že či ešte viem vymenovať celú jedenástku a naozaj som všetkých dal. On wow. Ani nevieš, kde vzadu to proste v podvedomí wow. povedomia nemáš, ale sú všetci. Aha. A, no ale vrával, že, že to bolo extrémne náročné, že, že oni sa schovali po bytoch, že, že fanúšikovia im behali proste po, po paneláku a vyklopkávali mm -hmm. a že proste brutálne, brutálne náročné, že on mal si to mm -hmm. dokonca paranoje, že sa zatváral v byte sám a ty si bola v tuším v tretej, či štvrtá to bola už? Pfu. Uh, tak neakceca, ja No neviem. tretia alebo štvrtá, ale Československá. Hej, ale okej. Okay. A no tak ako sa to. Čo to spravilo tebe, toto celé No, víciazstvo? Ešte k tomu, k tej ich prvej sérii, ja to úplne chápem, to no. bol vtedy taký ošial. Mm, mm. Ja si myslím, že to nebolo len... To bolo, že normálne všetky vekové kategórie, všetci sme ich rovnako milovali. Ja som dokonca si v tom čase zohnala číslo na Martinu Schindlerovu. Mm. A? <laughs> Aj som jera raz zavolala. Um, s takým úmyslom, neviem, chcela som mať jej číslo, zavolala som jej mm. a potom som sa... To bol ako, že tak, taký ten moment, keď, si, keď, si do, keď som dovolala, že som nebolo... Bolo mi trošku trápne, že vlastne mm. na čo. Na čo. Mm. Um, ale ja som jej to povedala už teda. Teraz uh, sme sa viackrát už rozprávali, aj hm. som sa aj priznala, aj som jej povedala, že, že teda som ju veľmi obdivovala. Takže hej, to bol úplne iný ošial a otázka bola, že ako som to ja? ešte sa, čo si jej povedala vlastne? Ty no, si že som ako, to že spravila. Vyznala, obdíva, lásku, hej, alebo ako to? Áno, a spýtala som sa aj, či chodí s Tomášom bezdedom vtedy do telefónu. <laughs> to je milé. No. no a, no že ako to zakývalo s tebou? Ak to s tebou zakývalo? So mnou nikdy nezostárneš. <laughs> <laughs> s... Ja si nemyslím, že sme mali až taký ošial, samozrejme, že nejaký bol, mm. ale neviem, nejak túto, toto som nikdy nejak neriešila úplne. Mm. Že skôr som celý čas bola o, fokusovaná na to, že to chcem obhájiť nejako, mm. alebo že vlastne tá... No to je tá druhá časť, ako keby otázky, že to není len o tom, že ľudia ťa spoznávajú a ľudia ťa majú radi. To je o tom, že hudobná obec sa na superstaristov díva. To prsty Presne toto, a... že tam je proste taký predsudok a uh -huh. skôr na toto som myslela, že uh -huh. tým, že mňa tá hudba naozaj baví a, a bavila, uh -huh. aj ten spev a je mi to viac menej prirodzené a takže nechcela som to robiť len preto, že aha, teraz budem v telke a môžem chvíľku uh -huh. machrovať, lebo uh -huh. aj tam machročina odíde ak to človek nezoberie poctivo a nesnaží sa. Stredala si sa práve s tým, že možno keď si chcela nadvezovať nejaké hudobné spolupráce, že tak ako, že ťa tak podceňovali nejak, že možno kým si neprišla do štúdia a spievala tie prvé tejky, čo ináč. Náš kameraman vraví, že o tebe sa dopočul, že ty spievaš čisto, že nevieš spievať falošne. No, tak. Je to tak? Vravia to o tebe? Vravia to o oh. mne. Samozrejme, že aj ja mne sa niekedy podarí falošný tón, ale uh -huh. toto je niečo, na čo som veľmi háklivá uh -huh. a čo beriem fakt zodpovedne, že, uh -huh. že spieva čisto a vlastne, keď nespievam čisto, tak um, sa viem nad tým akože, viem nad tým dlhšie uvažovať, ako by som možno mala, uh -huh. ale myslím si, že toto neviem, či viem, že to je moja výhoda alebo čo, ale proste som rada, že to tak je. A mm. že sa to tak hovorí. Mm. Um, a, či si, a pýtal si sa, že či som sa stretla s predsudkami. Mm. Nie s takými, o ktorých možno, možno taký, že som nevedela o tom. Mm. A, lebo mi to nikto takto nepovedal. Samozrejme, že na internete som sa dočítala už všeličo, ale takto, že v štúdiu alebo, alebo tak som sa nestretla s ničím takým. Možno si to niekto myslel mm. a možno zmenil názor, možno ho stále má. Mm. Ale do očí mi to nikto nepovedal, takto som tejto hudobnej branže. Kedy a ako si vlastne pričuchla k hudbe ty, ako teda dieťa, kedy to bolo, že kedy si si vlastne povedala, že chceš byť speváčka, lebo však, išla si do Danska štúdovať dizajn, mm -hmm. teda akože súvisí s umením, súvisí možno aj s aktuálnym nejakým performance, ale že prečo design prečo nie hudba, kedy to tak nejak sa preklopilo? No, na všetko mám odpoveď. <laughs> Ideš. Um, kedy som začala akože, tak ja si myslím, že Človek, ktorý to má v krvi, tak to proste má v krvi. A tá hudba mňa vždycky bavila. Ja som veľmi, od malička som akože veľmi počúvala hlavne tie spevavé časti v skladbe, lebo sú ľudia, ktorí proste počúvajú hudbu. Uh -huh. hudbu. A potom sú ľudia napríklad, diak, ja som sa vždycky sústredila na ten spev a vždycky to ma fascinovalo. A páčilo sa mi to, takže som nejak prirodzene si začala spievať ako malá a potom som bola vo folklórnom súbore Čakanka. Uh -huh. Tam som tiež spievala, ale skôr to bolo také, ja som sa vždycky hámbila veľmi. Aj ako uh -huh. dieťa. Čiže vlastne moja sestra bola tá, ktorá viacej spievala. Ja som, tým, že som sa hámbila, tak som sa ani moc nepriahovala. Ja som bola tak v úzadí. No a toto sa so mnou vlastne ťahalo až, dokým som neprišla do súťaže. Um... Takže aj v tom Dánsku napríklad tam boli tiež, mali sme tam choir, to je zbor. Oh, no, áno, ano, zbor. Máme tam, uh -huh. mali sme tam zbor, bola tam aj hudba, na tú hudbu som sa dokonca ani neprihlásila a to fungovalo tak, že tam sa poskladala kapela z tých žiakov a proste trénovali a hrali. Uh -huh, uh -huh tak som išla aspoň do toho zboru, že chcela som byť v nejakom kontakte s hudbou uh -huh. a so spevom, tak som išla do toho zboru, Ale kde to som... si byť ten front face, že jediná sama na zboru. Vôbec stage, že? nie, uh -huh. dokonca posledný týždeň, až posledný týždeň mi tá naša, teda pani učiteľka spevu alebo uh -huh. zboru, mi povedala, že si ma zobrala bokom a spýtala sa ma, že prečo som sa akože viacej neprejavila, že mi to veľmi ide a uh -huh. trošku ma súdila vtedy, <laughs> judgeovala, vieš, mm -hmm, to, mm -hmm. judge, judge -e je jedno z obľúbených slov, takže judgeovala, prepačte, že používam tieto anglické výrazy. Um, takže takže posledné týždne to zistila ona, no, lebo mm -hmm. som tiež som tam, bola som tam tak potichu, alebo som často hovorila, že som chora, že nemôžem a, <laughs> a proste všetko to malo iba s tým dočinenia, že som fakt, som sa hambila. A ako sa potom dostala, alebo že prečo si sekla s tým dizajnom? A potom si išla akože supermarkety a, a čo si všetko v Londýne robila vlastne? To bola taká, že manuálna robota, že ano. si chcela zarobiť na... Um, v tom Dánsku to bola taká všeobecne umelecky zameraná škola. Mm. A ja som si teda dala ten dizajn, ja som bola na dvoch školách, ale oni sú podobné, mm semester a semester a na obidvoch som si dala design, um, fashion design ako hlavný predmet. Uh -huh. A to ma veľmi bavilo. Ale vtedy som ešte nemala vek na to, aby som išla na výšku. Uh -huh. Takže som sa proste vrátila na Slovensko a dorobila som si strednú. Uh -huh. A potom som išla do Londýna. Ja som že to bola vysoká škola. Aha. Nie, nie, to bolo, ja som mala 16. Myslím, že som mala uh -huh. 16. A v pohode, Ale veľmi si sa som... tam akože 16 na natoľko si bola sebestačná, nejaká nezávislá, že si sa tam dokázala norme vybaviť si ubytovanie a všetko mm, vieš, to bola je? taká škola, inak veľmi, veľmi super to bol zážitok celé, fakt, že pre mladé krajiny Európskej únie to bolo zadarmo, celý ten program mm. a dokonca ty bývaš v tej škole, lebo ona je tak postavená, že tam sú také krídla. Uh -huh. Volalo sa to Inks, takže krídla a bolo medzinárodné krídlo a potom boli tie dánske krídla. A my sme teda bývali v tom medzinárodnom dome. Ja som tam išla s najlepšou kámoškou, čiže to bolo pre mňa také uh -huh. jednoduchšie, že aj keď uh -huh. sme sa ešte hambili hovoriť aj po anglicky a neverili sme si, tak sme aspoň mali jedna druhú. Uh -huh. Samozrejme, že po nejakom mesiaci sa to už proste zlepšovalo, uh -huh. čo sa týka aj tej angličtiny. No a potom Londýn a... A potom, potom, potom naspäť na Slovensko, ja na... maturita a potom mm -hmm. Londyn. Okay. Mala som, neišla som na výšku, inak akože stále ešte pracujem s touto myšlienkou, že by som raz išla. Už teda hudobnú alebo úplne niečo mimo? Niečo mimo asi. Mm -hmm. Niečo mimo, no. Um... No a tam som pracovala, tam som pracovala nie v supermarkete, ale robila som v takom Pábe londýnskom. A to bolo tiež akože super zážitok. Zase to bolo o niečo inom. Ja som hlavne neišla tam, že za alebo tak. Ja som si tam išla užiť nejakú časť svojho života, mm -hmm. spoznať Londýn, um, zlepšiť sa v tom jazyku. A mala som aj takú, ten, taký to, že chcela som byť sebestačná. Chcela som o tie osemnáctky proste. Chcela som si dokázať asi, že viem sa postarať o seba. Takže odporúčila by si každému mladému, aby túto zahraničnú skúsenosť. Mm. Čo ti to tak nejak, že dalo? No, dalo mi to veľmi veľa. Hlavne um, tým, že to je také veľké mesto, mm. tak ľudia sú tam viacej otvorení. Mm. Uh, povedala by som už anglické slovo, ale... Open-minded? Áno! <laughs> tak je to také výsti výstižnejšie ako otvorený. Mm -hmm. Otvorená myseľ. Otvorenú myseľ majú, a to znie uh -huh. už tak trošku... Eee, no je veľa, veľa zjednoduše, vôbec sa nechám by ju používať. Dobre. pohode. A spoznala som tam uh, super ľudí, s ktorými som doteraz v kontakte, ktorých navštevujem, um, napríklad na kanárske ostrovy A teda však naučila som sa pracovať, naučila som sa aj mm -hmm. hospodáriť, vtedy mm -hmm. už v 18 s vlastnými peniazmi. Mm -hmm. Šlo ti to niekedy... dobre? No vieš čo, vyžila som. Aj keď nebolo to tak, ja som si tam nešla, že zarobiť a ušetriť. Ja som tam no. proste žila taký ten londýnsky život. Ja som chodila na kávičky a chodili sme von a pozerali sme koncerty a neviem čo všetko možné. Takže ja som si tam išla tak pozrieť ten život no, do takého veľkého mesta. Veľa kamarátov, čo sa teda vrátilo napríklad z Londýna, vravelo, že, že tam je úplne v pohode, keď v župane a v šlapkách po ulici úplne. prejdeš a nikto sa za tebou neobzrie <laughs> a, a tu doma si dáš extravagantnejší klobúk a už, už iba cítiš no. tie pohľady také nejaké na sebe. Hej, jasné, napríklad aj toto. A Možno aj preto, ja som tiež taká, že keď niekoho vidím takého extravagantnejšieho, tak ak sa pozriem, tak skôr s tým, že obdivujem tú odvahu. Aj v tom vidíš, že proste open-minded, no je to super. Napríklad spoznala som tam dj ktorý mal asi 70 rokov, mal dlhšie vlasy, rúžovo-fialové a nosil tiež takú rúžovú sukničku a pod tým nejaké flitrované leginy, akože fakt, že ujeté. Ale rozprávala a bol to, že dj ktorý hral na takej jednej oslave mojich kamarátov, na takej house party. A ja som sa s ním rozprávala. Niekedy sme sa dostali k otázke, že odkiaľ som. A ja som povedala teda, že zo Slovenska. Ja som sa ho spýtala, že odkiaľ je on. A on mi odpovedal, že on je zo sveta. Lebo že proste, nejak on to nezaraduje. Alebo tak vieš, že také 70... Hej, že proste jeho rodičia sa rozhodli, že teda... Ho vytvoria, ale on sa akože nejak mi nedal odpoveď, že odkiaľ je. A akože úplne iný človek, iný 70-ročný pán. Hm. Tak vraví sa, že hranice sú iba pre ľudí. V podstate medvede, keď sa trekujú cez, cez zariadenie, tak oni si behajú z Polska do Maďarska cez slovenského no. ako a vtáky takisto úplne Akože chápem, čo chcel povedať. Vieš, to hej, som, že hej, Chápem, hej. čo chcel povedať úplne, no. Hm. No dobre. Teraz si ma správne upozornila, že e, vychádza, alebo teda už vyšiel e, nový, e, nová skladba, ktorú máš s Ríšom Millerom, mm -hmm. prizvala ťa do spolupráce. Prečo teba? Ako ste sa vôbec nejak skontaktovali? Či to bola vec z manažmentu, sa, alebo z akcií sa normálne poznáte? Ja, že ako, to sa ako ako treba jeho spýtať asi. On si ťa vybral, hej? Dnes, um, vieš čo, neviem, že, či to bolo on, alebo to bol mm. po nejakej dohode s producentom alebo možno, možno tam mali nejaké výberové konanie. <sík> <sík> ale je, ozvali sa a nespo, nepoznali sme sa zo žiadnych akcií. Ja som videla Richarda predtým iba raz a to iba tiež úplne náhodne v jednej reštaurácii, takže to... Ja za ani si sa prišla, nie, že... Nie, práve, že ani sme že sa Ale keď sa... Akože pre mňa to bolo, že je samozrejme. <sík> Pre mňa to bolo, že jasné, že chcem mať piesničku s Richardom Millerom. A keď som si ju vypočula, tak uh, som bola už úplne presvedčená o tom. Uh -huh. Je to... Mne sa veľmi páči. Tá pieseň je iná, je taká trošku pochmornejšia. Je to rozchodová pieseň, ale mne sa aj ten text veľmi páči a aj tá hudba, aj na konci tá gradácia a dokonca aj ten klip. Takže... Uh -huh. Klip je čierno -bieli a pritom sú tam vlastne páry, keď sme pritom open-minded, tak, tak je to takým spôsobom vlastne robené. Určite odporúčam si to vypočuť. Pýtal som za ťa, že či ste boli aj spolu v štúdiu. Vravela si, že áno. Tak ako mhm. sa robí s Richardom Millerom v štúdiu? Vieš čo, to je podľa mňa úplne inak, ako si možno... Ľudia predstavujú, neviem, ako si teda predstavujú, ale bolo to normálne, že o nejakej tretej alebo štvrtej po obede uh, nahrávali túto skladbu a ja som iba prišla do štúdia, tam sedel Ondrej Brzov Jan Muchov, Richard Miller a Tomáš Zubák uh -huh. alebo Peter Graus vlastne, áno. Uh -huh. um, a prišla som, povedali sme si ahoj, ahoj. A mm. išla som do štúdia, naspievala mm. som a samozrejme tak komunikuje, že ja som taká, že ja sa vždycky pýtam veľa a som otvorená aj tomu, aby mi dali feedback, pretože chcem, aby sme boli spokojní všetci? Takže nie si vzťahovačná, hej, že spravíš si po svojom a potom... Nie, viem byť uh, už, keď niečo dlho trvá, ale to väčšinou pri mojich veciach, a pri, uh -huh, keď uh -huh. robím album a niečo dlho trvá, nevieme sa posunúť a ja už som... Uh -huh. Viem byť taká, že frustrovaná trochu. Uh -huh. Ale nie som vzťahovačná v tomto. Uh -huh. Práve naopak, ja som veľmi rada, keď sa to rieši, aspoň vidím, že na tom záleží aj tým uh -huh. ostatným ľuďom. Takže to bolo úplne fajno. naspievali sme to, možno som tam bola nejakú hodinku a odišla som. A keď to bolo spiať pred <coughs> Ricardo Millerom, teda? No. Um, to, že mala si taký nejaký pocit hamby, alebo že nejaké očakávania, nie. tu ideš niekomu naplňať, alebo niečo Toto také? Toto som nemala. Mhm. Toto som nemala, pretože akože keď už ma niekto zavolá, tak vie ako spievam mhm. a tým, že teda viem, že spievam čisto aj v štúdiu, Teraz dúfam, že nebudem vyznievať, že... Niektorý, bojoval som s týmto na koncerte rytmu sa napríklad, keď prišiel taká tá frajerina, že úvod nejakej oslohy, slohy, že a teraz čeku, ako to tu vysypem z rukáva. A on sa nadýchol do branice a, a to? takto zabil, že takto vysypal, že hovorím si, že OK, tak asi to niektorí ľudia o sebe môžu tvrdiť. Tak ak spievaš čo, čisto, tak, tak, tak asi tak môžeš zasi, povedať, že spievaš hej, čisto. ale tak zase nemôžem spievať a hovoriť, že neviem spievať, vieš. No. To by zase bolo to bol... To Aj falošné, aj kontraproduktívne. Mm. A tým pádom by som si to ani nezaslúžila mať Dobre, niekde, spievaš že... čisto, si myslím ja, si to myslí kamera, Je tu väčšinová <laughs> zhoda, takže Nie, môžeš tak to preto, sebe sa, preto, preto akože som nemala nejaký stres toho, že idem spievať tam, mm, pretože... Oni vedeli, do čoho idú, ja, uh -huh. ja som vedela, do čoho idem, takže som to naspievala a snažila som sa čo najlepšie. Uh -huh. A samozrejme, že mala som väčší stres ako inokedy, čiže dávala som si viacej pozor na to, či mi uh -huh. niečo neúde, alebo proste uh -huh. musela som sa viacej sústrediť. Um, ale dali sme Text si dostala dopredu a nejak si to doma cvičila, či vyslom sa to už potom kuchtilo, tam v štúdiu. Tam som ho dostala, tam uh -huh. som ho naspievala. Rozumela si mu naprú? Čo tam vlastne spievaš? Mm -hmm. Čo je tvoj pár Tak si ho pamätáš, nechcem sa tu Na pohrebe to lásky sme iba my dvaja. Ešte ďalej? No, môžeš. <laughs> um, však vypočujte si. Hej. Žiadne, v mene Božom, žiadne rekviem. Okay. Na pohrebe lásky ticho sa dá krájať ľahostajným nožom, čo nás zabije. Wow. Debka. A k tomu rozumieš? No tak ono je to celé... Rozchodové. Je to rozchodové, je to o tom, že... Je tam jedna pekná veta, že milovať sa treb... je treba vedieť. Uh -huh. A to je podľa mňa veľmi výstižná veta. Uh -huh. A, od... A tak by som asi vystihla celú tú pieseň. Okay tak si teda vypočujeme všetci povinne doma. Okay. Spomínala si aj, že teda chystáš nejaké nové veci, ktoré budú trošku neštandardné, ale aj z pohľadu tých predošlých, tak ako vyzerá vlastne celý tvoj kreatívny proces, že kedy si tvorivá, keď si šťastná, alebo keď si práve smutná, alebo že koľko to trvá, od... dám ti viac otázok, hej, a potom si môžeš vybrať. Koľko to trvá napríklad od, od začatia toho kreatívneho procesu až po to vydávanie, lebo napríklad Matthew Bellamy z Muse zvravoval, že je frustrovaný z toho, že kým sa skladba dá von, tak on už to považuje dosť za neaktuálne, pričom v rozhovore ku skladbe Havaj čo si hovorila, tak tam to bolo veľmi rýchlo a, a bola si to taká nadšená, že Koľko to bežne trvá? Ako sa začína? Ako to celé vyzerá? Či sa začína textom, hudbou? Úplne sa stalo kto ti to povedal ešte raz? Uh, Belami z Muse. A nepovedal tom. Bodaj by to povedal mne. Aha. <spovák> z Mius. Aha, z Mius. Aha, dobre. Hm. Uh, Bela? Bela mi. Aha, mi. Ja som počula nejaký Bela, vieš, tak ja Be... tým, že... Bela z Mius Tribute z Budapešti. Z Mius. Aha, tak v tom prípade veľmi sa stotožňujem s tým, áno, hm. a ja tu mám úplne rovnako že keď sa niečo nahrá uh -huh. a potom vlastne celý ten proces, lebo môže niekto robiť napríklad album a to trvá niekedy mesiace uh -huh. a potom kým sa to sposprodukuje, kým to prejde proste všetkými tými fazami na to, aby to vyšlo, uh -huh. tak to je fakt, že dlhá doba a vlastne pre teba je to už vieš, že už to uh -huh. nie je novinka, uh -huh. takže nemáš toho taký ten prvotný pocit radosti, uh -huh. ale podľa mňa dá sa tam nájsť vždy niečo, z čoho sa tešíš. Uh -huh. a spomínal si teraz všetky tie otázky, ktoré si mi dal. Že, že, že ako začínaš? Ako, ako to celé začína? Aha, ne? že, že máme nejakú že skladbu, a teraz poďme úplne že na začiatok. Ako kedy? Úplne uh -huh. ako kedy? A hlavne tieto dve skladby, ktoré si spomenul, tie nové, vznikali úplne inak ako tie všetky predtým. Tie uh -huh. predtým viac menej, akože nejaké nápady som už buď mi mala. texty mám vždycky už zapísané, lebo tie píšem priebežne hmm. a ostatné sa do, dokončí v štúdiu, pustí sa nejaká hudba, čo napríklad Adrian vyrobí a má ich viacej dajme tomu a teraz púšťame si a ja si otváram tie texty a skúšam, hmm. že ktorý text, hmm. s ktorým hmm. textom viem pracovať do toho bytu. Takže hudobne a textársky sa ako keby robí na dvoch frontoch a tie sa potom spájajú, hľadajú sa tie prieniky. Nejaké, Dajme hej. tomu, hej, uh -huh. niekedy obmením aj 5 textov a uh -huh. možno až ten piaty sádne do toho bytu, že sa mi robí uh -huh. dobre, že ten uh -huh. flow tých slov je fajn. Uh -huh. A potom niekedy to vznikne tak, že si, ja neviem, že sme niekde, niekto má gitaru, niekto brnká a teraz povieme si však... Že úplne akože náhodne uh -huh. tak vznikla tá jedna z tých dvoch uh -huh. skladieb, o ktorých sme sa teraz bavili. A to som robila s... Dáme im názov, nech sa vieme o nich baviť. Názov With uh -huh. You. Okay. A robila som to s takým producentom, ktorý je že kanadskoslová, kanadian uh -huh. as slash slovák, uh -huh. um, Milan André. Uh -huh. Neviem, či ti to niečo hovorí, uh -huh. ale veľmi Co šikovný. dokonca tak Mexicky. Uh, Veľmi šikovný. A to sme spravili tiež v podstate za, za dve hodiny asi celé. Uh -huh. Sme to spravili, takže ako čo, ako kedy. A to bolo presne tak, že mali sme ukulele. On mi dokonca podol to ukulele povedal mi, že rozlať ho. Uh -huh. Takže som ho rozladila a on na, on na tom Musa... začal hrať. Čiže uh -huh. je to také unikátne to je ináč, to, to, vie kopnúť k nejakému novému nápadu, lebo ako na tú hudobnú teóriu si vlastne tým rozladením mm. gitary úplne rozhádže, že nevieš, kde máš aký prst dávať, tak zase sa vraciaš do toho baby levelu, keď si to iba, tak objavovala ten Ahej. nástroj. Čiže viem si predstaviť, že dobrý, dobrý tip možno pre mm. mladých autorov, alebo starší, ktorí Vidíš, majú problém. Vidíš, teraz som nedala von know-how. No nech, nech. Veď niekto musí. Niekto musí zdieľať tieto veci. No, na to sme tu. Možno uh, to nebude vidieť. <laughs> Žánerov si vravala, že si to posúvala teda niekam ďalej. Hovoríš o nejakom ukulele, tak e, ako to? Mm, chceš sa posunúť ďalej, alebo iba experimentuješ, alebo že o čo vlastne ide? Nie ne, nenazvala by som to vôbec experiment, nie je to zase nejaké, že úplne teraz, úplne niečo iné, je to skôr uh -huh. také viac ja. Je to uh -huh. skôr také mne taký viac chill a viac, povedala by som, že možno také progresívnejšie, minimálne mm. táto jedna, aspoň zvukovo mm. je to proste iné. Neviem, čo ti o tom povedať, ale mm. on to um, spravil veľmi, veľmi pekne, veľmi vkusne, veľmi je to, je to inak dosť aj um, položená na tom texte, mm. že ten text je tam taký silnejší a je to dosť o texte aj. Mm. A ja mne sa to veľmi páči. Takže trochu ako keby do folku, keďže akustický nástroj je viac položený na texte. Či je to proste pop? Sú tam tie 3-4 akordy? Akože môžem ti to 2, potom, po, po, potom, keď do, dotočíme, pustiť. Budeme, jedin, budeme jeden z prvých, kto si to vypočuje, hej? Hej. No tak to budem Teraz rád. som to pušťala, pušťala som to v aute, som to pustila, išla som, cestovala som s maminou mm. a pustila som to... A ona to tak začala tak počúvať zrazu, zrazu tak bol ticho v aute a začala to tak počúvať a povedala mi, že, že Emia a takúto, takúto, to miestami, to, to, to miestami miesta mi znie ako ty. A že mami, to čo? som ja. že čo? Takže doteraz si neznela ako ty podľa tvojej mami? Neznela, len to je, to chcem povedať, že je to iné. Uh -huh. Že to znie inak. Ale že viac ako ty. Že, že možno keď dobre. Že ona ako si tvo... myslela, že to niekto iný spieva ah, a povedala tak. ona povedala, že miesta ah. mi to znie ako ty. Aha. Lebo ona ja som jej nepovedala, že idem ti pustiť svoju svoju ah. pesničku. Ja som to len tak random pustila Aha. a ona mi povedala, že mi ona teda, že mi to miestami znie ako ty, hovorím, a mi to som ja. A ona že wow, už neverím. Mysle, že neverím. Ona si myslela, že púšťaš normálne nejakú nejakú, no Amy Winehouse, že asi teda no, nie. No to nie. <laughs> Na Wikipedii píšu, že ty si dabingová herečka. Kde ťa môžeme počuť? To ma dosť prekvapilo. Um, dabovala som dva filmy. Dabovala uh -huh. som dve rozprávky, volajú sa Spievaj a Spievaj dva. Uh -huh. A sú super inak tie rozprávky. Uh -huh. No a tam som dabovala Diko Brazicu. Uh -huh. Ja som inak tú dvojku stále nevidela. Uh -huh. A ty si bola prizvaná ako speváčka, lebo Diko Brazica potrebovala aj spievať v takých tých muzikálových Disney momentoch? Alebo... <laughs> Nie, ja som bola prizvaná práve, že spevy sa ponechali um, americké, mm -hmm. pôvodné, mm -hmm. tak tam sú spevačky, že Tori Kelly a... Tfu, to Aké to, to bolo? je iný level. Super to bolo. V tej prvej, v tej prvej časti, v tej, tej jednotke som sa neobjavila až tak veľa, čiže tam som mala veľa, tam som mala málo pártov a bola som z toho veľmi vystresovaná, fakt. A tá druhá, tam už som dostala väčší priestor a už som to brala tak viac uvoľnenie a viacej som si to užila a, a fakt super, akože. A hlavne, ja som taká milovnička rozprávok, akože dodnes, takže ja mám veľmi rada celkovo aj filmy, ale rada si pozriem aj takéto rozprávky a bolo to zaujímavé, no. Máš ambíciu niečo takéto ešte rozvíjať, že nadabovať nejakú princeznú krásnu Ambici z Disney? úplne nemám, ale ak nie? by sa mi ešte náhodou ozvali, alebo uh -huh. ak by som dostala nejakú ponuku, tak akože ak by to bola pekná uh -huh. postava, alebo teda ak by ma to zaujalo, tak určite hej. Čo bola tvoja obľúbená postava, možno z týchto detských rozprávok, čo keď si sledovala? Moja obľúbená, ja som mala viacej rozprávok obľúbených, Nema, uh -huh. Nemo som milovala, to uh -huh. s, dokonca si myslím, že do nás nás pamäť. Uh -huh. um, takže Nemo a mala som veľmi rada medvedí bratia, to bola taká, pri ktorej som sa vždycky rozplakala. Uh -huh. mm. Čo ťa nás tak rozsítilo <laughs> vždycky? No tak medvedi bratia, neviem, ma, tak nevidel si to, videl? Uh, asi keď som bol malý, lebo, uh, no, kľudne mi no. pripomeň. Tak to si musíš pozrieť, to sa mi len tak. Hej, okay. Normálne tu mám, že to do list po tomto podcaste. <laughs> uh, učinkovala si vo veľa, veľa reláciách, kade tá deťa volajú, hej, tvoja uh, tvárzne povedal, milujem Slovensko, všechno party, let's dance a tak ďalej. Uh, je to pre teba skôr taká nejaká, že PR robota, že nutné zlo, lebo tak vravila si, že nesúpej ten typ, čo by sa nejak chcel pretrčať. E, no ale tam sa tak trošku musíš, mm -hmm. takže aké to pre teba je? Vôbec to nebolo nutné zlo. Mm -hmm. Bolo to jediný nejaký problém asi, ktorý s tým mám, je to, že to bolo tak veľmi rýchlo všetko, že vlastne uh -huh. od tej superstar prišla tá tvoja tvár celkom rýchlo uh -huh. a potom celkom rýchlo tá let's dance, že mám z toho jeden, jeden takú zmiešaninu. Uh -huh. Na druhej strane si myslím, že to tak malo byť, že to tak proste je a ja som si to veľmi užila, len možno um, možno keby sa to dialo teraz, tak to, nie že zoberiem vážnejšie, ja som to brala vážne, Nebola som to úplne vážne, užila uh -huh. som si to, uh -huh. ale nebola to moja priorita v ten, v ten moment. Uh -huh. Takže vlastne si ani veľa vecí nepamätám, napríklad aj z toho tanca. Uh -huh. Takže to ma tak, tak mrzí, že som nebola úplne v tom ponorená. Uh -huh. Ja si myslím, že väčšina z tých ľudí, čo tam je, sa nestíha venovať akože full-time tej súťaži, že cvičí doma tie kroky, lebo veď... Ja neviem, však bavil som sa s Lukášom Latinákom, tak ten mi odpisuje bežne na SMS o od 3.4. ráno a tam tiež bol vždy v takom stave, že, že čudujem sa, že na kamere nebolo vidno, aký je v skutočnosti unavený. Mm -hmm. Takže asi nie si jediná, no nemusíš to podľa mňa vyčítať. Hej, ale nebola, tak... nebola som ani unavená, brala som to celé, ale možno to je aj dobré, že som to brala mm -hmm. tak nadľahčenie celé, že som z toho nerobila nejaký veľký o, boom mm -hmm. a stále proste som mala tú prioritu inde, no, stále v tej hudbe, takže ale ja som sa to veľmi užila. Hlavne to let's dance, to bolo uh -huh. veľmi pekné. Uh, na druhej strane, účinkovanie u Petra Marcina ti aj dosť uškodilo. Asi vieš, o čo čom sa ideme baviť? Hej. Alebo to nemusíme sa baviť presne o tom, ale ako, lebo však ja som to registroval, ja teda nepozerám tú reláciu nejak moc, ale e, vnímal som, že zrazu všetci tvorcovia Meme komiksov sa to vehementne chytili a oh, celkom si celkom to tam akože napárili. Tak e, ako to malo nejakú dohru alebo že čo ti to zanechalo? Vieš, čo mi to zanechalo? Um, čo mi to zanechalo? Akože, podľa mňa, ja som, nie že rada, že to bolo som aj rada, že to bolo. Mm. Bolo to hlavne také, by som povedala, že úplne, nie nedorozumenie, ale tým, že ja som bola vždycky taká trošku taká hráva, alebo neviem ako to povedať, ja som mm. aj zo seba srandu, aj zo všetkého srandu a to mm. bol proste program, kde som inak vlastne ani nechcela ísť, len no, tak trošku a tak, bol tam taký a tak dátumový, a že a teraz prídeš a teraz prídeš a už mi bolo vôbec mm. hovoriť nie, mm. tak nakoniec som išla. A toto bolo iba niečo, um, ja som sa tomu ani vôbec nevenovala nikdy, ani sa tomu nevenujem. Mm. Bolo to niečo, čo som nejak spomenula, dokonca aj na tom natáčaní, že vlastne som, že som sa dopočula, že to také niečo existuje, hej, taká mm. nejaká teória iná a vlastne mm. aj na tom natáčaní som viackrát povedala, že nechcem sa o tom baviť, nechcem to, samozrejme, bolo vystrihnuté a bolo mm -hmm. to, vieš, a tam teraz tie ľudia a teraz mm -hmm. ten natlak, že ale povedz a ja už krát, že nechcem sa o tom baviť, neviem o tom povedať veľa, akože mm -hmm. je to iba niečo, čo som niekde počula, bolo to akože pre mňa vtipné mm -hmm. a pozrela som si, možno vieš, nejaké tu video a bolo to pre mňa čo úplne nové, ja som sa proste nestretla, z, uh -huh. z, alebo som nehľadala nikdy nejaké konšpirácie, alebo nič podobné, proste uh -huh. to bola pre mňa, že sranda, hej, nejaké... Chcela si to povedať ako for, alebo tak Áno. trošku si tomu vlastne ja som, to ani, ja som to ani nechcela povedať, ani som uh -huh. tomu neverila, ani uh -huh. som, uh -huh. presne to malo byť, že for, a tým, že vlastne neviem o tom hovoriť, lebo sa tomu nevenujem, uh -huh. tak to, neviem, možno, bolo to dosť aj vystrihané, vieš, ja som vlastne ten rozhovor asi ani nevidela, uh -huh. Takže to bolo celé také. Ja to ale úplne chápem, pretože tiež zase u nás sú ľudia radi, keď môžu... Titulky, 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 akože Aj titulky, to. ale sú radi, keď môžu akože... Vysmieť. Ty ako keby aj dať, že vlastne ty nemusíš niečo povedať, nemusíš nič povedať, mm -hmm. iba nejak okolo toho prejdeš, mm -hmm. ale nalepia ti to a tým pádom môžu útočiť, vieš. Mm -hmm. Potom, Takže... keď si spolupracovala s Ultrazvukom na skladbe postražmi, Mo... postražmi emu? Sa to volá? Tak tam je teda tvoja pasa, že ty vieš, že viem byť aj celkom zlá a včera práve si sa mal o mňa báť. Zem nebola rovná a nie taká drobná. Mal si tu byť so mnou. No, hej. Je to tak trochu parafráza na to, či to tam iba no, vidím. No jasné, že je. Úplne, hej? No jasné. Takže chcela si sa tak trošku očistiť, hej? V či... Vôbec to tak neviem, To bolo hlavne, ne? že roky potom. Uh -huh. A nebrala som to ako, to ako srandu, tak ako bola Hento, tak mm -hmm. akože spraviť si aj z toho srandu, vieš, to bolo, no, hej. hej. Um, Vôbec to neriešim tak do hubky možno, ako si myslíš, že celú túto kauzu. Ja sa ťa práve na to pýtam, lebo no. ja neviem. A nechce sa mi predpokladať a nechce sa mi typovať. Preto sa ťa pýtam, vieš, Hej. že či teda e, máš možnosť mi povedať, že či si teda na konšpiračných teórií, alebo ťa to proste lajzlo a iba si to tam strelila a teraz iba sa to som postrihalo. To, presne tak, že iba som to strelila, ale kľudne nech ma každý považuje za čokoľvek chce fakt. Mhm. Um, nemám nejak ani túto potrebu presviečať ľudí o tom, čo som, kdo som a kedy som, takže... Takže drží si tú Londýnsku takú uh, Vieš, že... To, v tomto že... si nedržím nič, že proste čo sa stalo, nezmením. Uh, stalo sa to takým, že donútením viac menej, bolo uh -huh. to celé nepochopené, bolo to vystrehnuté a vieš, no, sú ľudia, ktorí to, ako všetci tam ľudia prítomní sa smiali so mnou, uh -huh. lebo tam boli v reálnom čase s reálnymi dĺžkami všetkých vied, dajme tomu. Mm -hmm. A takisto zase sú ľudia, ktorí to pochopili, ale aj z tých obrazoviek. Takže, yeah. a potom yeah. sú ľudia, ktorí to normálne že nechceli pochopiť a potom už stačilo, že tak ako sú tie bulvárne články, že neviem, môžem vo mne napísať aj to, že že svadba Dajme tomu, hej, a ja dajú mm -hmm. tam moje meno a Filipové meno a najprv už je svadba. Ale dajme mm -hmm. tomu, že v článku sa človek dozvie, že... Ste boli na svadbe. Že sme <laughs> boli na svadbe, presne Aj. tak. Máš skúsenosť, to, to máš teda nejaké zlé skúsenosti so Slovenským bulvárom alebo dokonca s tým Českým. Český je ten tvrdší. Um, s Českým? Českým nejakým spôsobom povazlo, však vy ste taký, že prominentný párik, nazvem to. A či sa nejak vám viac venujú, že by vám stalkovali, ja neviem, pred... Uh, pred... Nie, nič toto také, sa, to, sa, nedieje. sa nedieje, to už podľa mňa... Dúfam, teda deje sa, to teraz sme to videli napríklad u Adeli a u Viktora, hm. že tam je ešte nejaký stalking, mhm. ale ne, neviem o tom, že by nás niekto niekedy sledoval takto. A zlé skúsenosti s Bulvarom, akože ja to nepovažujem ani ako za skúsenosť. To je niečo, čo proste oni napíšu. Jediné, čo môžem spraviť preto, aby nenapísali, je fakt sa asi vypariť, mm -hmm. čo je pre mňa kontraproduktívne, keďže sa živím, prácu. mám prácu mm -hmm. takú, že proste musím byť medzi ľuďmi a spievať pred nimi, takže... Pred ako napíšu, dajú ti možno aspoň príležitosť sa k tomu nejak vyjadriť? Ako kedy. Mm -hmm. Niekedy, keď sa... Sú takí férovejší, menej férovi, hej? No niekedy, keď sa niečo rieši, tak sa tak napíšu a, a, spýtajú sa, ale potom zase sú články, ktoré na základe možno nejaké fotky alebo niečoho napíšu proste ba článok. Ale to ja, to ja berem všetko také... Neviem, nejak to neriešim ani toto. Uh -huh. že proste chápem, že to tak je. A mala som teraz dlho, dlho obdobie, kedy som bola veľmi neaktívna napríklad aj na sociálnych sieťach. Vlastne uh -huh. aktívna som možno iba pár posledných dní. Uh -huh. uh, práve preto to, lebo som sa necítila komfortne v tom, že vlastne ja možno pridám nejakú fotku alebo zdielam trošičku súkromia a možno sa o tom napíše článok. Možno sa nenapíše, ale je tam uh -huh. tá možnosť, že sa napíše. A dlho som mala takú fázu, kedy som bola, že veľmi som si všetko strážila a nechcela som nič byť z, ani zverejňovaná, ani zverejňovať. Čiže som to úplne dala na také minimum. Je to taký údel toho, lebo keď sa pozrieme na čísla sledovateľov, tak v podstate si influencerka. Mhm. Neviem, nakoľko oh, aj spolupracuješ so značkami, že sa umiestňujú nejaké produkty, dajú ti hej na testovanie a tak ďalej, však akože dá sa na tom pekne zarobiť tak sú nejaké spolupráce, do ktorých by si nešla Jasné. a robíš ich bežne a, a teda alebo sú spolupráce, ktoré zase robíš bežne, natívne, Jasne. že fakt keď si odfotíš, ja neviem, že pijem z tejto flaše, hej, tak mm -hmm. uh, není to spolupráca, ale robíš to proste normálne doma pred tréningom alebo niečo také. No toto je tá vec, že toto presne nerobím. Uh -huh. Také to, že, čo, že ráno si dám kávu, po obede si dám, alebo od, vieš, že všetko uh -huh. tam nedávam. Uh -huh. Kedy si som dávala pár rokov dozadu, bolo mi to prirodzenejšie, teraz mi to nie je uh -huh. prirodzené a hlavne uh -huh. asi preto, že ja mám pocit, že my všetci dostávame tak strašne veľa informácií za jeden deň. Uh -huh. Ja som mala pocit, že ja pridávam ešte a ja dávam tým ľuďom ešte viacej informácií mm. a úplne zbytočných, že napríklad čo mám na obed. Mm. Takže toto som obmedzila, ale úplne chápem, keď to zase niekto iný robí. Mm. Možno aj ja to začnem robiť raz, zase. Mm. Takže ja som to len takto brala, že som nechcela nejak moriť ten Instagram svoj a zase pridávať tým očiam a ľuďom. Hey nejaké tež, ďalšie tež informácie. Takže chceš produkovať lepší obsah a veľmi sa cenzuruješ na konec, ani, ani toto zase neriešim, nie? či zase lepší obsah, alebo <laughs> Proste, ako nie. ako sa vyspíš. Tak ako to cítim v ten moment, ale uh -huh. dlho som mala teda takú fázu, že vlastne toto uh, mi nebolo prirodzené vtedy. Uh -huh. Teraz sa to, mám taký pocit, že trošičku a veľmi pomaličky sa to mení, uh -huh. že už začínam byť zase taká viacej otvorená tomu, čo je zase tiež fajn, lebo tým pádom som viacej v kontakte s tými ľuďmi. Takže uvidím. Akože nechám to tak plynúť asi a tak, mm. aby to bolo všetko prirodzené, aby som si za tým vedela stať. Mala si niekedy fázu, že lebo poznám pár youtuberov a tí mi vravili, že, že sa ten ich koníček, meniaci sa na prácu, vkráda potom aj do toho súkromného života, že niečo pekné sa mi zaujímavé deje. A skôr, ako si to človek užije, chytá mobil a už to z toho robí storičko alebo mm -hmm. niečo, že mala si možno takúto fázu, keď sa práve že preháňala, a že si sa sama musela potom zosekať. Že, možno, um. možno som mala tú fázu, nespomínam si na ňu a teraz mm -hmm. to mám úplne naopak. Teraz mm -hmm. to mám naozaj, že úplne naopak. A niekedy si až poviem, že že, mal, že keď ideme, ja neviem, niečo nové zažiť alebo vyskúšať, tak si poviem, že ešte dopredu, jak tam ideme, že možno by som to mohla tentokrát, že, že si nejako zdokumentovať alebo tak. A keď som tam v tom momente, tak, tak veľmi ma tá činnosť alebo čokoľvek, čo sa deje okolo, baví, že ma to ani nenapadne. Uh -huh. A vlastne ma to obťažuje. Uh -huh. Potom, keď niekedy, akože mám... Teraz vieš, lebo to si natočíš potom ešte niečo k tomu napísať a, a všetko. Uh -huh. že ja som taká, že mňa to až niekedy obťažuje. A potom zase niekedy, keď si ale vyhradím čas na to. Uh -huh tak sa k tomu možno spätne vrátim a ak mám nejaké video alebo niečo, tak v tom vyhradenom čase to riešim. Bola si vybraná ako ženská interpretka z zo slovenskej hudobnej scény. Myslím, že ty a Katka Knechtová sa vám teda podarilo byť na Times Square, na tej obrovitanskej letke. je to skôr taká frajerina, alebo sa to aj pravilo na nejakej počúvanosti na platformách, alebo že aké to pre teba bolo, že si sa zrazu dozvedela o tom No, bola tam Katka, bola som tam ja, bola mhm. tam ale aj Tamara Kramár mhm. a bola tam, ako sa volá, Val... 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 val lau, Laura... Miau Lau? Miau Aj I, I, Tolstoj, boli tam. Aj Miau Lau. nás tam viacej zo Slovenska, čiže to mhm. je super. A, a, je to, akože je to frajerina. Mhm. Ale je to takýto rýchly moment. Um, takže neviem, či sa to úplne prejavilo, samozrejme, ale ja som bola veľmi vďačná za to. Alebo teda je to, je to cool mm. vidieť svoju hlavu a svoje meno na Times Square, na tom billboarde. Trošku ma mrzí, že som tam nebola, že som to nevidela ja, ale mm. takisto ma mrzí aj to, že ja som v živote nebola v New Yorku, takže, <laughs> takže aspoň takto som sa tam zjavila. A... Akým spôsobom ťa vybrali alebo kontaktovali, alebo ako, ako si sa vlastne dozvedela, že teraz zrovna sa to tam objaví a niekto to teda odfotil, natočil? Oni tam majú svojich fotografov, mm -hmm. ktorí sa teda starajú o to, aby každý mal uh, z toho pamiatku. Mm -hmm. Lebo si myslím, že to je primárne pre tých ľudí čo sú tam, uh -huh. že vlastne teraz uh, tam má sa, alebo tí ľudia, ktorí sa kráčajú po Times Square, nevyťahnú všetci telefóny a nedú si uh -huh. zapisovať, že čo sa tam uh -huh. odohralo. Ale páči sa mi tá myšlienka uh, za tým, ono sa to volá equal, uh -huh. Ro rovný, si, uh -huh. byť rovnosť. si rovný, rovnosť, uh -huh. áno. Pretože myslím, že tak to bolo povedané, že každý piaty človek v hudobnej v hudobnom priemysle je žena. Že iba každý uh -huh. piatý človek, čiže uh -huh. je to nepomer. Uh -huh. Takže preto oni teda um, pomáhajú tým ženám. Uh -huh. To je naš že aj z, asi neviem, z 12 dielov podcastov sme mali vlastne iba Zuzku Smatanovú. Uh -huh. a, a sami chlapi. E Zatiaľ teda je to taká párek party. No. Aj, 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 aj ti teda poviem, že to riešime a presne aj uh -huh. kvôli tomuto ale napríklad, keď sme mali mažesiu Magušinovu, tak kvôli mazierskej sa nedalo. Ano. A tieto veci do to, toho to, to, tak nejak vstupovali. To no. doženiete, Ale, ja vám verím. Mm -hmm. Áno, <laughs> zatlačím na to. Hej. A, hmm, chcem sa spýtať na klipy. Mhm. Uh, keď si pozriem každý jeden z nich, tak to vyzerá ako dosť veľká produkcia. Samozrejme, ty ako spevačka určite uh, potrebuješ... Uh, potrebuješ asi riešiť viac vecí z toho vizážu, lebo tak na teba sa viac budú pozerať na to, čo máš na sebe. Keď ja to tam... všetko zvládnem aj sama. Ale... Do konca, hej? Ale m sú klipy, kde som si robila sama vizáž a sú mm -hmm. klipy, kde som mala na to ľudí. Tak potom to dovolá to... asi design, takže ty vlastne trenceteruješ. Možno ne? aj tým, ale tak mňa to aj baví vlastne a tým, mm -hmm. že poznám seba najviac ja, lebo mm -hmm. žijem so sama so sebou mm -hmm. roky. Mm -hmm. Takže viem aj, čo mi pristane, dajme tomu, čo sa týka toho make-upu, ale mm. samozrejme, že mám klipy, kde väčšinu klipov boli, boli tak robené, že, že som tam mala vizažistu, make-up make artistku mm. a tiež, tiež stylistu. Napríklad ale... na poslednom klipe mm. to bol Ferko Mikloško. Mm -hmm. Aj z pohľadu ale tých scén, aj keď teda zrovna havaj, tak to sa bavíme o jedných asi potravinách a, a potom, potom asi pár nejakých dotočiek mm -hmm. s nejakými pozadiami. To bolo ale... všetko v tých potravinách. Všetko v tých mm -hmm. potravinách ste bavili, nádhera. Uh, napriek tomu ale uh, aj zo zahraničia máš klipy. Uh... Ivan Talser svojho času vrával, že klipy nemá zmysel natáčať. Lebo Ivan už nie má aj trošku pravdu, jo. ale sem tam je to fajn. Možno nie tak, akože, tak veľa a tak často, mm -hmm. lebo ono to vie byť dosť finančne náročné, pokiaľ mm -hmm. tam teda je taká technika um, kvalitnejšia už a všetky tie kamery a tí mm -hmm. ľudia, lebo je tam teraz svetlič, ostrič a možno aj dvaja svetličia, dvaja mm -hmm. ostriči. A vidíš aj to sami muži skoro. Jedna baba tam bola naposledy. Včera no. som bol na oky a kameramanka bola žena. Super. No <laughs> a takže hej, aj, aj chápem, čo chcel povedať, ale samozrejme, že tak je to, je to zaujímavé aj točiť mm -hmm. to a podľa mňa to treba, mm -hmm. akože aby to ne, neupadlo úplne niekde do uzadia. Ale paradoxne hovoril si o tom, že mám klipy aj zo zahraničia, že paradoxne ten, ktorý mám zo zahraničia... Uh, ten, Pardon. ktorý mám zo zahraničia... Ma vyšiel asi najmenej. Fakt? Mhm. Mm Nakoľko si vlastne, nakoľko sa cítiš ako umelec a nakoľko sa vnáraš aj do biznisovej stránky tejto veci, že sleduješ ako počúvanosť na platformách, či nejak fituje s tým, ako sa vyvíja PR kampaň k novému singlu alebo takéto veci, že pozeráš vôbec na tieto veci, máte nejaké porady, absolútne nič? Nie, asi by sme mali a máte nejaké porady, ale sem tam akože samozrejme, že sa o tom bavíme, ale nie je to nejaké, že sa teraz zasadneme šiesti pri a ideme to riešiť, to nie. Uh -huh. OK uh, Si skôr pracant alebo party animal? Mm, no, asi pracant to sa zmenilo uh -huh. už uh -huh. určite som bola viacej party animal kedysi, ale už skôr pracant a už mám rada skôr takú nejakú rutinu Takže pred vystúpením už to nie je o tom, že dáme si 4 deci vínka, ale to už, nikdy už čajky a... šťastie, to nikdy nebolo ani. Normálne čajky. Našťastie to nikdy nebolo. Pred vystúpením som... Možno raz sa mi stalo, že... A to sme boli, tuším, na hrebienku. Uh -huh. A bola fakt zima. Takže to bolo takéž domáci za nami uh -huh. chodili. Uh -huh. <laughs> s tými pohárkališkami, že ja, zimatuje, zimatuje. Uh -huh. Ale stále akože s mierou. A... Takže toto som nikdy nemala, práve že ak, som, ak, ak by som si niečo dala pred vystúpením, tak ó, mám pocit, že mám horšiu koncentráciu, tým pádom by som vôbec nebola spokojná mm. s tým, čo robím, alebo aký je výsledok. To je iba, že keby si mala deň, chceš sa trošku roz... navnadiť možno? Mm. Neviem. Miro Jaroš napríklad priznal úplne, že keď nemá deň, tak on proste dá fejkový úsmev a ide pre tie deti a za tri pesničky ho tie deti z toho práve že dostanú. Ale že ten nástup normálne nejaký... No fejkový úsmev, jasné, ale akože rozprávali sme sa o tých o, o alkohole, o štyroch decách. Že niekto to potrebuje na to, aby sa dostal možno do nejakej mm -mm. performance nie, nie, to práve, že robí horšie. A... Uh -huh. uh, no. Hm. Um, Chystáš nejaké klubové turné, alebo že koľko vystúpení mesačne asi tak uh, zvládaš, čo je veľa, čo už je, uh, čo je málo, čo je teda už veľa, že, čo je taký optimál, kam by sa chcela dostať? Asi záleží na to, v akom v akej fáze aj roka, mm. alebo aj takom, že niekedy je super, keď má človek trošku viacej času a menej práce a môžem sa sústrediť na to nahrávanie, alebo napísanie, alebo proste načerpanie niekde tej kreativity, uh -huh. dajme tomu. Ale ja som taká, že ja by som kľudne, ja neviem, 4 krát do týždňa, aj keď viem, že potom by som určite vyhorela a uh -huh. prestala mi ma to baviť, ale <laughs> mám to tak, že kľudne by som akože spievala stále. Uh -huh. A keď nie teda na podiu, tak aspoň v štúdiu, alebo... Štúdiu, štúdiu, alebo na skúške, alebo uh -huh. na nejakej džemke, na čomkoľvek. Aké máte vzťahy, že, že čo je vlastne tvoja kapela teraz, že keď, keď Ema Drobná idem na koncert, tak čo, čo môžem ako keby očakávať, že tam uvidím, ako to vyzerá? Mm, <laughs> veľa smiechu, <laughs> tým, že sa poznáme fakt dlho a takmer celá kapela sme z Nového mesta nad Vahom, tak sa mm -hmm. poznáme fakt, že dlho, že to nie je len odkedy spolu hráme, ale poznali sme sa možno od desiatich. Mm -hmm. Takže veľa smiechu, veľa smiechu, veľa sarkazmu, veľa inside jokov, teda inside vtipov, mm. ktoré by vlastne nikto iný nepochopil. A... Normálne zostala ale... si v takej rodinej partii, že napriek tomu, že si sa dostala do rúk všetkých možných producentov, manažerov, mm -hmm. vydavateľstiev, tak si, si jednoducho nechala tú svoju partiu zo svojho rodného mesta. A... Nie, že nechala mi to tak prišlo. Ja som mm -hmm. najprv mala inú kapelu, ale potom to tak nejak prišlo, že mm -hmm. sme sa takto. Začalo to teda Adrianom Liškom, s ktorým som robila väčšinu skladieb a vlastne s ním mm -hmm. som začala robiť skladby ešte dávno aj pred súťažou pred Superstar. V, v nejakom podzemnom štúdiu len tak sme si proste zo srandy spravili skladby. Uh -huh. Takže tam to začalo a potom to už išlo, ten Majlo klávesák a teraz najnovší člen kapely je Kubo Kačic na bicie uh -huh. a na gitaru. No. poznáš? To je vážny no. bubeník. Vážny bubeník, ale uh -huh. oni sú všetci vážni a takisto aj Majlo je skvelý klávesák, čiže a komponuje a má svoje projekty. Uh -huh. Takže ja som veľmi rada, že to mám takto. Uh -huh. a, a teda ešte, aby som dopovedala, že teda máme srandu a všetko, ale na druhej strane sú všetci tak dobrí, že keď ideme hrať, alebo keď ideme skúšať, uh -huh. tak to všetci berú zodpovedne a to uh -huh. je to, čo si vážim, že chcú aj oni, aby to znelo dobre, že nie je to len tak, že však zahráme ti tam ale chcú aj oni, aby to znelo čo najlepšie. Musíš robiť v tom mužskom kolektíve rozhodcu, že ty si ten kapelník, alebo kto sa tam toho chopil, alebo že... Ako sa ti robí takto v kolektíve? Nemám s tým problém asi. Mm. Vo... Vieš aj ako, že je normálne, že si zadirigovať, že nie, nie, nech chlapci toto. Myslím si, že viem. Mm. Máš si, autory, že viem. Tom, hej prirodzenú? Myslím si, že hej, mm. ale sem tam... Už to bolo aj tak, že som musela vtedy zakročiť, lebo som až trošku moc, že robila už aj taxikárku potom, že pred koncertom alebo po a potom vlastne odídu z auta a tam zostanú prázdne flášky od minerálok, zostanú mi tam pokrčené veci z tých parkov, v rožku, ano. z pump a podobne. Čiže ja som ešte šoferovala na koncert, ale tak niekedy sa striedame, ale bolo je také, hmm. že, šofer, že všetkých pozbieram po Bratislave, hmm. naložíme auto šoferujem tam, potom niekedy aj naspäť a vlastne prídem do Bratislava. Odspievam tam niekde ten koncert, vrátime mm. sa, ešte idem povysávať to auto a idem domov. Tak si robia s teba takú maminku trošku, nie? <laughs> nie, nie, toto sa stalo <laughs> naozaj párkrát. Aha. A ja to úplne chápem, však ja mm. keď som tiež takto niekde a ten človek večer už keď príde, ja neviem, po polnoci domov unavený a vystupuje mm. z auta, tak posledné na čo myslí je, že mal som pár rok v rožku a dal som ho do dverí. Mm. Takže hej. <laughs> Takže ja to úplne chápem a práve, že si z toho robím akurát srandu, ale to sa zmenilo napríklad, že už sa stretávame teda na jednom mieste, kde naložíme auto a ideme. Uh -huh. Čo by oni povedali o tebe ako líderke kapely? No, si myslíš? čo by povedali? Že, že v pohode, <laughs> ale nie. Neviem, no tak ja dúfam, <laughs> že by povedali, že, že sú radi, že máme dobré vzťahy, a že si rozumieme a že sa proste smejeme a že nám na tom záleží. A tiež by povedali, že by som možno mala byť viacej akčná a aktívna, čo sa deje ako čo sa týka takých tých, že... Nosenia bubno? Nie. Nie také, že mm, že tak aktívne chcieť hrať viacej veci, možno z albumu, alebo mm -hmm. alebo tak že trošku to... No. Nechce sa ti hrávať nejaké svoje Nie, že nechce, sklavy? len som taká že niekedy mám pocit, že nechcem... Neviem, neviem, že niekedy to nechávam až moc plynúť všetko. OK. A vtedy siahaš ja po nejakých, ja neviem, že kaveroch, alebo, alebo že čím to... Na... To Ako, nie. Bavíme sa o nejakom zostávaní playlistu na koncert, hej? hej. Nie, to máme zostavené. Mm -hmm. Čo je? neviem, či som sa dobre vyjadrila, že nie, že veci... Mm alebo viacej byť kreatívna, že viacej možno vydávať, možno to vypovedali. Ale s Majlom robím tú druhú pesničku, ktoré na, na uh -huh. začiatku sme sa bavili o dvoch uh -huh. a s Majlom je tá druhá práve. Čiže... Tak to je možno uh, celkom dobrá otázka na ten pomer, že koľko vecí sa spraví a koľko vecí z nich ide von. Že či jednoducho začnete robiť skladbu, aké je hotová, ide von, alebo spravíte ja neviem, 10 vecí jasných, vyberiete 2, 3, alebo že ako to vlastne vyzerá u vás? Um, no, mám nejaké, ktoré sú nevydané, ktoré mm -hmm. vôbec neviem, či niekedy vyjdú, skôr si myslím, že nie, teda mm -hmm. Atian ich má. A prečo nevyšli napríklad? Neviem, nejak sme to neprežili, ne, ne, ne akože mm -hmm. že toto by malo ísť von. Kto je vlastne nejaký tvoj m, filter, že, že taký ten okruh ľudí, ktorým púšťaš prvé veci a, ty si, a, na, a že na ich názor aj teda dáš? Že... No, tak jedným z nich je aj Adrian, keďže spolupracujeme a potom mm -hmm. mám o, v týme Tomáša Zubaka a mm -hmm. Petra Grausa. Mm -hmm. To sú ďalší a, a takto stojí ja si cez nás. Mm -hmm. A máme akože viacej rozrobených skladieb, ktoré sú niekde v šuflíku. Teraz nedávno vlastne takú štvoročnú jednu sme vyťahli, mm. alebo teda poslal mi Tomáš um, s tým, že sa mu to veľmi páči a že to objavil náhodne, tak možno, možno, že sa k nej späť nevrátime, to nikdy mm -hmm. neviem. No. Mm -hmm. Dobre. A na čo sa v najbližšom období tešíš? Nemusí to byť ani z kapelného života, ale tak celko je s priateľom, čo možno chystáte nejaký výloček, vy celkom dosť veľa cestujete. Hej, Teším sa, čo je teraz, január, bude február, momentálne sa teším asi na všetko, že taká tá životná fáza, to je super, ale... Máte tie... naplánovanú napríklad dovolenku? Máme naplánovanú, nič nemám na 100%, pretože mám tak, že mám prioritu prácu, mm -hmm. Ale už sme sa rozprávali o tom, že by sme išli vo februári, a teda v marci, že by sme išli na Kanárske ostrovy. Uh -huh. A teda, ak by som išla, tak som povedala, že minimálne 3 dní pôjdem surfovať. Uh -huh. Takže na to sa teším možno. Už si surfovala predtým, či sa chceš Skúsila naučiť? Skúsila som to, ale nemôžem povedať, že, Myšli mi, to, to, že mi to išlo. No to... Na, na pár sekúnd som sa postavila, no. Uh -huh, uh -huh. No je to také, že si v rukách oceánu a musíš, musíš vychytať správny moment a... A, a vyhnúť nezatý. sa kameňom. No. Skalám teda. Je to taký nejaký tvoj... Uh, alebo že čo robíš ako takú psychohygienu? Že čomu sa Chodím Chodíme na terapiu. Aj ty, vítaj. Áno. <laughs> zatiaľ Jasne, zatiaľ všetci, je... čo sme tu, uh, sme sa postretali v tých podcastoch, tak v podstate, keď sme sa bavili o terapeutu, tak všetci áno... Všetci no Tak je to úplne, že hlavne ja to považujem za veľký za veľký nazvem to, že luxus to, že môžem uh -huh. a už nejaký, uh, nejaký rok a naozaj, že je to jedna z tých najlepších investícií, ktoré môže človek investovať teda aj ten čas do seba. Mala si, začal to nejakým pocitom vyhorenia. už teraz, keď sa bavíme, tak nejak akože čítame, že tie sociálne siete, že ako si to prestala dávať von a teraz, keď si to tak spájam, tak mm -hmm. mala si pred rokom nejaké blbé obdobie? Mala a možno aj dlhšie som mm -hmm. mala to blbé obdobie a nerozumela som tomu a nedovolovala, akože bolo ťažké si povedať, že napríklad teraz, keď nemám svoj deň, Uh -huh. a tak si poviem, že je to OK, že uh -huh. môžem ho nemať uh -huh. dobrý. Uh -huh. A je to úplne OK a tým pádom sa mi nespustí ten kolotoč tej úzkosti alebo toho obviňovania alebo také tie procesy, ktoré sú bežné a utapania sa v tom, proste si poviem, že nemám svoj deň, príjmem to alebo keď sa mi niečo nepodarí alebo keď uh -huh. čokoľvek. No tak kedysi by som to brala ťažšie ako dnes. Uh -huh. Čo ti tedy pomáha? Čo v tej spreške máš blbý deň, že ideš? No, poviem si, poviem si, ako prvé si poviem, že je to OK a nedávam na seba ten tlak toho, že musím byť teraz nečťastná uh -huh. a vlastne už aj to pomôže tak, že aspoň mne to tak pomôže, uh -huh. že je to oveľa lepšie všetko zrazu. A mám rada samotu vtedy, alebo teda byť s najbližšími uh -huh. a rada varím napríklad. To je inak super forma pre mňa, taká terapeutická, taká ukludňujúca a bavila som sa teda aj o tom, že a vlastne prečo to tak môže byť. A toto sa mi veľmi páči, že prečo a je to naozaj pravda, že, že za krátky čas máš z ničoho niečo. Že vlastne vidíš okamžitý uh -huh. výsledok, ako keby vieš, že to varenie, uh -huh. že niekedy ok, to trvá 3 hodiny, ale stále je to krátky čas a ty máš z ničoho niečo. Ešte aj niekomu robíš radosť. Ešte aj sebe a niekomu môžeš robiť radosť, hej. Pekne. Ak to neprihorí, no. <laughs> okay. Dobre, uh, ja ti ďakujem veľmi pekne že si prijala pozvanie, podľa mňa uh, by ľuďom aj ten záver aj ten stret, aj ten začiatok mohol uh, urobiť lepší deň a uh, mohli by sa tebo trochu inšpirovať, takže ďakujem že si prijala pozvanie a že si nám venovala túto svoju hodinku a niečo A ja ďakujem, to už tak dlho sa rozprávame uh -huh. Uh -huh. Dobre <laughs> Tak do skorého na, na podiach Dziękuję za pozowanie. Cześć.